Je neskorý večer, vonku je zima a tma. Som vo vnútri modernej, elegantnej budovy a čakám na príležitosť porozprávať sa s investorom. Miestnosť bzučí rozhovormi a ja musím správne načasovať svoj ďalší krok. A potom prichádza moja chvíľa. Vzrušenie stúpa, no nie som nervózny. Robil som to už 1000-krát. Vykročím dopredu. Ahoj, ja som Braňo, zakladateľ PitchBatch. Vyvíjam online business inkubátor. Aj keď nie sme vo výťahu, ide o elevator pitch. Krátky a účinný spôsob, ako predstaviť svoj startup. Predstav si to takto. Stretneš investora vo výťahu a máš s ním len toľko času, kým sa dostanete na 10. poschodie, aby si upútal jeho pozornosť. Tvoj pitch musí byť jasný, stručný a presvedčivý. Existuje mnoho rámcov, ako spraviť elevator pitch, ale väčšina obsahuje tieto kľúčové prvky. Okamžite zaujmi, predstav sa a začni prekvapivým faktom alebo odvážnym vyhlásením. Definuj zákaznícky problém, ukáže naliehavý a jasný. Zreteľne vysvetlí, ako tvoj produkt tento problém rieši. Prečo si iný? Čo ťa odlišuje od konkurencie? Ukáž veľkosť trhu a potenciál. Použij konkrétne čísla. Čo ťa robí výnimočným? Patenty, exkluzívne partnerstvá alebo údaje? Prečo práve ty a tvoj tím dokážete tento projekt zrealizovať? Zviditeľni vaše skúsenosti. Jasne povedz, čo potrebuješ od investora. A ako bonus, maj pripravenú 20-sekundovú verziu v prípade, že by si mal veľmi málo času. Najlepší elevator pitch nielen informuje, ale aj vzbudzuje zvedavosť a otvára dvere. Takže keď príde tvoj moment, buď pripravený. Nikdy nevieš, kto práve počúva. Daj like, zdieľaj a follow, aby si nezmeškal viac o budovaní startupu.